Kata kamarátov na Zamaguri. Však sa vás nemusím bať. Tradičné vybíjané valašky. Ako dlho vám asi tak trvá, kým urobíte celú valašku? Tak sú to desiatky hodín. A údržba záhradného jazierka. Keď asi nám výjdu na povrch jazierka. Tak ideme vysávať, števo zapni. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.